Myslím, že sme na dobrej ceste, že zoberme si sinusoidu, ide to hore-dole. My nemôže nikto od nás chcieť, aby sme za 3 týždne dokázali to, čo niekde dokázali za 2, za 3 roky, za 4. Ako to je smiešné, to je naivné. Ja len chcem poprosiť tých ľudí, aby vydržali. Ja si myslím, že teraz to fakt iba začína. Prvýkrát som mala taký ten naozaj pocit, že som zaspávala s dobrým pocitom konečne, že tu sa naozaj niečo začína. A není to o nás, o organizátoroch, teraz naozaj pôjde o to, ako sa k tomu postavia ľudia, ako budú tlačiť na svoju vládu. Ja si myslím, že už to rozhodne nebude tak, jak predtým. Akože si myslím, že to, čo sa tu dialo, hlavne sa zomkla spoločnosť, normálne nejaká solidarita sa zo dňa na deň sa naozaj, už sme sa nejak spojili, väčšia solidarita, myslím si, že budeme podstatne silnejší voči politickým stranám, respektíve voči finančným skupinám a všetkému tomuto. Ja sa fakt teším. Táto revolúcia je revolúcia ženských princípov. To sa mi tak páčilo, že to dobro, láska a vlastne, že s týmto my by sme mali ísť na vonok a že nie je s tou takou, že sila a chlapí medzi sebou bojujú a proste a ego. Takže určite nie týmto smerom, ale naozaj tou láskou. Zišli sme sa tu, ľudia, z organizačného tímu, zo všetkých miest, zo všetkých krajov, aby sme tu spoločne koordinovali nejaký postup. Aby sme si spoločne dohodli nejaké základné tézy, aby sme si spoločne dohodli to, čo budeme prezentovať na verejnosti. Je tu teda ten mail, ktorý poslali z STV, tak vám ho citujem. Dobrý deň, takže beseda sa vysiela zajtra o 15.2. o 20.05 vo STV 2. Prosím, aby ste sa dostavili najneskôr o 20.32 starú vrátnicu STV. 19.30. Ten, kto tam pôjde, tak by mal rozprávať zo srdca a s láskou a úplne iný princíp tu vyznávať, ako bojovať s nejakými politikmi. Chcem navrhnúť Janku Lajterovú, lebo to je úžasný človek, ktorý naozaj tú lásku v srdci má v hlave jasno, je kreatívna, je príjemná a je žena. Ja navrhujem za Bratislavu Petra Pčolinského, lebo má vystupovanie, vyzná sa a vie, o čom je reč. Pčolinský hlasy. 1, 2, 3. Máme hlasovacie právo? Ale kto má to hlasovacie právo? To treba. Kto je za hlasovanie? A pán Pčolinský pôjde iba referovať to, čo sme sa my dohodli. Presne tak. Pokiaľ on by tam mal presadzovať svoje záujmy, ja s tým osobne absolútne nesúhlasím, ako aj s tým, že prečo by Slovensko nemohlo rozhodovať o zástupcovi. Počkaj, nie. Ja teraz... Niekto hovorí, si to vôbec dovoluješ na Petra útočiť. Kto si ty, prosím? Prosím ťa. To nemôžeš hovoriť. Že prepáčte vy, toto malo byť stretnutie organizátorov, je tu 10 ľudí, ktorí... Žiadne, nikto mi nebude hovoriť, sadni si a buď ticho, hej. Toto je demokracia. Malo to byť stretnutie organizátorov. Áno, ja som jeden z organizátorov. Pýtam sa vás. Ale to je jedno. Nechcem povedať, že... Čo to zviera tá sakra? Dobrý večer, vážení diváci. Vitajte pri sledovaní mimoriadneho okrúhleho stola o požiadavkách protestujúcich proti údajnému spisu Gorila. Proti Gorile sú organizátori a sú protestujúci jednotní, alebo naozaj hrozí, že sa rozpadnete na nejaké dve samostatné frakcie? Práve dnes prebehlo tu v Bratislave stretnutie organizátorov protestov z celej krajiny a nielen organizátorov, ale aj tých aktívnych ľudí, ktorí sa zapájali do pomoci týchto protestov a možno naozaj povedať, že aj ľudia, ktorí možno včera po nejakých nezhodách deklarovali, že opúšťajú protesty, dnes s nami konštruktívne riešili túto problematiku a pokračujeme ďalej. Organizátori protestov sú v tejto chvíli jednotní. Jednoznačne. Keby som bol minister vnútra, môžem otajňovať len tie informácie, ktoré my sme utajili. A ako strana viete vytvoriť tlak, ktorý by... Haló. Hrana. Deti tlačú, no. Môj miláčik. Ako strana máte možnosť vyvinúť tlak, aby to bolo otajnené? No veľmi nie je úprimne povedané, ako efektívny, hej, politicky to môžete vyhlásiť. Veľmi nie, alebo nechcete. Poďte sa, ja vám poviem pravdu. Ak proste bude nejaká, po voľbách sa stane situácia, kedy budeme my konfrontovaní s tým, že by sme mali byť vo vláde,
tak to je prvé, čo navrhneme. Nie preto, že by sme sa chceli vám zapáčiť. Nie preto, že som sa potreboval vám zapáčiť, lebo viete, že to nerobím. Budete vo vláde. To není isté. To je isté. Isté to nie je. Preto, lebo ja nemám... Ja vám poviem tak. Nie preto, aby som sa zapáčil, lebo viete, že som vám povedal veci, ktoré sa vám nepáčia, lebo ja si za tým svojím názorom stojím, ale preto, že nechcem byť podozrivý z toho, že niečo zametám pod koberec. To znamená, môjim záujmom vlastným musí byť moje vlastné ochrane na to, aby prístup k tomu, čo v tom spise je, bol všeobecný. To znamená, môj tlak môže byť vyvinutý na vyšetrovateľa a povedať, chcem, aby všetky veci boli zverejnené, aby každý vedel, kde je gorila a či je ju možné ďalej vyšetrovať. Čo mám robiť ja ako človek, keď proste vy sám s tým nemôžete nič robiť? Povedám, jednoducho môžete byť teraz nahnevaná v moment a vytvárať tlak, ktorý vytvárate. A vytvárate ho veľmi, podľa mňa, efektívne. Tí politici, ktorí sú vlastne tá elita, tá špička politická, tak vlastne podľa môjho názoru, no bohužiaľ je to jedna banda. Ja som to mal možnosť zistiť práve v stredu, keď bol ten okrúhly stôl na STV, kde sa išli zabiť pred kamerami a predbehali sa, že kto je lepší, kto je spravodlivejší. A vlastne po skončení diskusie mali sme taký salónik, kde sme mali kabáty. Keď som tam prišiel, tak vlastne tí politici tam boli všetci v družnej debate, kamaráti veľkí a vtedy som pochopil, že jednoducho pred kamerami je to všetko divadlo. Politici nám sľubovali po rozdelení v 92. roku, že rok, 2 alebo 3 roky to bude zle a stále sa tá situácia zhoršuje. Ja neviem, či tu je nejaký politik, ktorý by mi to vedel vysvetliť. Náš systém nie je zlý. Poznám zákony, oni nie sú zlé. Len keď nemáte pocit, že sa dovoláte svojej pravdy na súde, na nezávislom súde, tak je to o ničom. My máme právny štát na papieri. Nemáme ho v realite. Potřebujeme zbavit moci politiky a politické strany a převést tu moc tam, kde vlastně i podle naší nebo vaší ústavy patří, přímo do rukou občanů. Načakujú tieto debaty. Treba ísť do ulic a konať. A okamžite. Dajte tu šibenicu preč! Bežte na druhú stranu! Poďme ďalej! Ideme! To ide na prezidentský palác! Prezidentský palác! Všetci cítime hnev nad tým, čo čítame v Gorile. Hnev, šok, znechutenie, nechce nám tomu veriť. Ale hnev, ktorý cítime, nie je produktom nenávistí. Je to produkt lásky. Lásky, ktorý všetci cítime k tejto krajine. To je hlavný dôvod, prečo sme tu. Láska, nie je nenávisť. A keďže milujeme túto krajinu, smutíme za všetkým, o čo prišla kvôli tejto generácie hadov v politike. My sme tu doma! My sme tu doma! Chcem, aby objektívne informovala Markíza, STV1, Jojka, všetci. Nie tam dať nejakého politológa, ktorý za nás hovorí. Chcem, aby tam išiel aj zvuk. Čo, môžeme? Prvé, čo ma vyrušilo, vlastne bolo to, keď som v televízii Teatri komentoval tie protesty, tak tí ľudia nemali požiadavky. Stačilo mi si vypočuť reči na prvom ako tom mítingu, aby som pochopil, že proste toto nemá potenciál na to, aby to dosiahlo nejaké zmeny. Je zložité v systéme, ktorý je založený na slobodných, demokratických, priamych, tajných voľbách, žiadať nejaký iný systém, aby tu vzniklo niečo iné, niečo kvalitnejšie, niečo radovo lepšie.
pretože iný mechanizmus ako slobodné voľby a ústavný systém a liberálna demokracia jednoducho nie je. Viete, každá revolúcia musí mať splniteľné požiadavky a musí mať také požiadavky, aby aspoň jedna sa dala splniť, aby ste tie masy, ktoré chcete, aby vám chodili na tie námestia, aby ste ich motivovali. Tam boli návrhy, ktoré v podstate boli v rozpore s režimom liberálnej demokracie. No tak ak toto má byť tá zmena, tak myslím si, že by nebola veľmi prospešná pre túto krajinu. Ja vás nebudem opätovne vyzývať k slušnosti, lebo vy ste slušní. Súhlasíte? Súhlasíme! Slováci! Viete naozaj, čo chcete? Áno! Chcete, aby zákon platil pre všetkých? Áno! Chcete, aby tento štát fungoval pre nás a nie pre vyvolenú skupinu ľudí? Chcete, aby už konečne zavládlo na Slovensku hodnoty spravodlivosti, rovnosti, slobody, čestnosti a morálky? Chcete to? Tak poďme niečo pre to urobiť! Jediný, kto môže v tomto štáte urobiť poriadok, je sám občan. Občan, ktorý prejaví svoj záujem o veci verejné. Občan, ktorý nebude tolerovať korupciu. Občan, ktorý príde na protest a nahlas zakričí, ako veľmi mu záleží na budúcnosti svojich deťoch, svojej rodiny a svojej krajiny. Áno! Tak neseďme už doma, poďme do ulic, spoločne ako jeden ľud, ako jedna spoločnosť! Áno! My sme tu doma! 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 Som jeden z organizátorov, ktorí toto všetko začali. A je mi naozaj veľmi, veľmi ľúto a veľmi, veľmi s ťažkým srdcom musím povedať, aj keď tu máme teda zástupcov z Čiech, celého Slovenska, že bratislavská bunka, bratislavskí organizátori proste nefungujú. Každopádne sa snažíme, výsledok nejaký je, ale určite sa budeme snažiť byť jednotnejší do budúcna a hlavne lepšie s vami koordinovať a komunikovať, lebo sme to fyzicky nestíhali, nezvládali a tak ďalej, takže to sa určite ospravedlňujeme. Bolo by dobré, keby si slečna Krempaská túto demagógiu nechala pre seba, pretože my sa komunikovať snažíme, ale jednoducho nie sme počúvaní. Sú tu výrazné komunikačné problémy. Pokiaľ vy sa nebudete poslúchať jeden druhého a budete mať každý svoje názory, tak to je špatné.